Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takúto síkorku. Predtým, než začneme, si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré vidíte. Náčrt začnite poloblúkom. Na jeho hornej časti potom nakreslite kruh. Na rovnej strane poloblúku nakreslite slzičku. Bude to krídlo, rovnaké krídlo bude aj na druhej strane, ale vidíme iba časť z neho, takže nakreslite iba časť slzičky. Na dolnej časti si nožičky naznačíme 2 čiarkami. Pri obťahovaní krídlo vylepšite vlnkami, aby bolo vidno pierka. Brúško prepojte s hlavou a až potom obťahujte druhé krídlo. Na nožičkách nezabudnite na dolnej časti nakresliť 3 prsty smerom dopredu a 1 dozadu, aby síkorka mala stabilitu. Chvostík naznačte 3 dlhými pierkami pri krídle. Na hlave síkorky dokreslíte 2 bodky ako oči a malý trojuholníkový zobáčik. Ešte pridám 3 malé pierka na hlave a môžem načrt vygumovať. Podľa fotky potom síkorku vymaľujem. Ja som si vybrala síkorku Belasu, ale ak sa vám páči nejaký iný malý vtáčik, tak pokojne ju môžete vymaľovať ako chcete. Môže z nej byť napríklad vrabec. Dúfam, že sa vám vaše vtáčiky podarili. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme kreslili aj o týždeň. A ak sa vám chce kresliť ešte dnes, v popise tohto videa nájdete link na šál a čapicu, aby ste mohli vašu síkorku takto parádne poobliekať. To je na dnes všetko, vidíme sa na budúce. Ahojte!